Čo ak nás podľa toho auta nájdu? Ale však my jeho necháme na stanici, nastúpime na autobus do Bratislavy a potom mu zavolám, kde ho má. Dobre. No, idem otvoriť okno. Dobre. Vy kam idete? Utekáme do Írska. Si normálny to? Prečo si jej povedal? A čo som ja mal povedať, že vyskakujeme obidvaja z okna? Mal si si niečo vymyslieť, že ty nikdy nerozmýšľaš. Do Írska? Hej, ňaňovým autom a potom prestúpime na... Buď už ticho! A čo svadba? Povedali sme si, že si to urobíme po svojom. A nebudeme trpieť tieto babkine šialenosti. Vezmeme sa pred cestou na úrade. A nech si babka aj pukne od zlosti. Ste si istí? Na 100%. Prosím ťa, nikomu nič nehovor, dobre? Nech na nás nepošleš obidve rodiny. Aspoň kým nenaskočíme na lietadlo. Potom to môžeš rozkričať po celom Krivom. Vieš, čo to musíš. Musíme ísť. Dávaj na seba pozor, dobre? Ty moja panna Orleánska. A prosím ťa, zber už konečne toho Bouša. Žijeme len raz.